Idem odletieť. Včera nám tu na do Mikuláša prišiel takýto antigravitačný prístroj. Petra v ňom bude môcť chodiť. Peťa nemôže úplne celou váhou došlapovať na tú pravú dolnú končatinu. Takže sme sa snažili aj nejakým spôsobom zabezpečiť aj tú rehabilitáciu do ďalšieho dňa. Vypustiť, že skúsme stať rovno teraz. Takú kanu istý naozaj. Je to špricko, aby ti tam voda nie. Joj, fajne. Idem ti pustiť a potom ti dám ešte na 90. Ešte na takú. Tak, dobre. Ešte ti dám viac. Dáme 90. Môžem korigovať, že vlastne 100% je, že som ako keby lietam, že je tam nulová gravitácia, áno. Ešte viac, ona píde. To bolo ono, akoby dopredu, keď ideš. Musíme ho potom rozcvičiť. Skús aj Petu položiť. Pre mňa je to super, že sa viem ako keby uvoľniť, lebo keď vlastne idem na barliach, tak vždy som ako keby na tej ľavej nohe a tu je to také, že sa viem uvoľniť a ísť aj vlastne na tú moju chorú nohu. Ten mozog dostane ten signál o tom, že áno, môžem používať tú nohu, môžem ju zapájať a trochu si to telo aj možno oddychni. Veď sa spie. Daj. Môžeme vidieť, ako sa budeme posúvať v tej rýchlosti alebo v tom pace, neviem, zo dňa na deň, z týždňa na týždeň. Stále ako keby riešiť tú kvalitu tej chôdze, ale zároveň už ísť aj do tej rýchlosti. Peti, čo robíš? Kráčam, konečne kráčam. Po mesiaci som konečne mohla urobiť prvé kroky, sa z toho veľmi teším.